Teď v tomto videu dneska to bude nová super rodinka. Tak môžete sa na to tešiť. Jaj, vykonáme kolem. Dobre. Oj. Čo robím? Elias. Taký. Ja som to natáčala, lenže ja som to vymazala. To video, lebo ja neviem, mne asi niečo je. Také veci vymazujem, čo ani nemám. Nový apartmán. Oh my god. Ja by som si dala tortu. Takže to sa to začína. Dáme si fotečku? Áno, dáme, jasne. Zahraj na hranáčky. Mám ťa! Ty ma nedáš, vyhrala som. No toto ešte nevieme. Kde si? Kde si? Áno. O, kde? Treba mi ísť napísať. Máš. No, ideme do môjho domu. Predstavím ti mojich rodičov. OK. Baterku, ale zajtra idem do školy. Čiže včera išli do školy, ale nie. Ja chcem už zajtra do školy ísť. Tak kde je? Tato, je tu moja kamoška najlepšia. Ahojte. No, vidíš, že ty nie. Ono len také trošku, aj by som tak nosil. Ale pre teba mám tiež. Fuck, daj mi to. Počkaj. Zavri oči. OK. Akože mám zatvorené. Nepozerajte sa. Nebudú. Fujky. Mama? To zase nechám. Ale tu bude taká mama bordel, že to je moja kamoška. A tu rozhodne. Toto sa ti páči? Ty jedna. No poďme. Ukážem ti to mám slíz. Chcem tento. Dáme tu ho na koberec. Dáme ho tu na koberec. Ale vieš ako, no to nič, moji rodiče to vymenia. O, to je dole. Mám. A zase dala toto. Ty čo? Prečo si dala? Mama, ona to dala. Idem sa pozrieť na kamery. Nie, prosím, nie. Nie, prosím, nie. No, idem. Akože toto sú kamery. Ty jedna. Mám Zacha.
Zaracha sa hrá s Lizom. Hej. No teraz môžem, potom zajtra. Nie. 365 dní. To je celý rok. No áno. Celý tam bude, ale tam budú mravce. Nebudete dať, to sa dá. Pozrite, tu píše, akože tam píše, že nedá sa to dať na koberec, lenže sa to rýchlo odlepí. Wow, super, dobre, že som tak nedostala. Tak poď ku mne, postiskam ťa. Idem na záchod a nikto nepozerať. Počula si nikto? Dobre. Teta! Ninka sa pozerá ako čurám. Mira, ty nikam nejdeš. Ale, prosím ťa, na čo toho máš? Lebo ty si takáto, ja neviem, čo ti je. Lebo ty si taká. Poďme, večerka, Hanka, idem. Moje miesto. Keď kde budem sedieť? Tam, kde je Nina. Nina, ty sa postav radšej. To budeš postaviť. No a čo? Toto je všetko, takže ahojte.